No čo som ti povedala, tam niekto stráži. Doriti, čo teraz budeme robiť? Musím ťa niekde schovať. Počkaj, ja mám nápad. Tu ma schováš. Dobrý nápad, Du. Tak poď. Dúfam, že sa nezadusím. Neboj sa, Du. Je ti tam dobre? Zatiaľ áno. Ideme na to. Ťažká. Nerozprávaj, len ťahaj. Ja ešte schudnem viac. No a? Skúbi. Buď ticho, lebo som tam. Dobrý deň, slečna. Dobrý deň. Čo tam vy máte? Poď si pravdu. Mám tam malú opičku. A tá potom môžete ísť. Naozaj ďakujem. To bolo úzka. Nerozprávaj, zdravá. Skúby, ale pomaly. U sebe necítim kríže. Pomaly. Tak už vylez. Jaj, moje kríže. Jaj. Toto nám vyšlo. Ty si bola fantastická. Ja si povedala žiť, že z prestitútku. Skupi tu. Papa. Papa. Tvoja matka povedala, že si zomrela. Že ona ťa otravila. Ona vám klamala. To je svinia. Môj otec vie, že ste tu. Ty máš otca? Áno, mám, pa. Chcem tam to kto? Ty? Ten pa poznám, to je kto? To je tá moja opička. Veď to je človek. Áno, ale večer sa mení na opicu. Čo to rozprávaš? Ja ťa zachraňujem. Tača si ty, Rambo. Buď ticho. Neverte, ona klame. Čo to rozprávaš? Ja som Du a ozasný človek. Vy si tá pesnička Skubidu papa? Prosím? Nie, otec, oni sú pestrotypky. Áno. Skubi? Du? Pa, pa. A ty si prostitútka? Áno, otec. Ty nehambíš sa, ženy piješ. A ty čo? Skubidu papa. Čo to robíš? Pum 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 pum. Dracosa suena la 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 krrrra. Čo si to dávalo, ješ ty debil? Z mojej ceny si pravili prostitútku. Debil na nie celé, tam by nebola prostitútka.